Na to, aby súťažiaci postúpili, musia dostať od porodcov aspoň 3-krát áno. Ako prvý sa o to pokúsi Martin González. Čaute, zdravím vás. Ahoj. Ahoj. Som Martin González, prezývajú ma Gonzi, som z Lučenca, mám 21 rokov. Ako vidíte, som typický Slovák. To tak opaluje v Lučenci? To môj ocino, keď prišiel, tak nejak romanticky sa zoznámil s mojou maminou a dali to. Ale dali to dobře. Dali dobre. No tak môj ocino je taký špekulant, lebo mamina robila v nemocnici, ocino robil karate, zlomil si prst, prišiel tam, ona ho ošetrovala z hodou okolností a potom si začal vymýšľať rôzne výhovorky, že chorý je, toto mu je, aby ho ona chodila ošetrovať. A, tak som tu ja. Odkiaľ je ocino? Ocino je z Angoly, mamina je Slovenka. Znáš ten rap? A-F-R-I-C-A, Angola, Soweto, Zimbabwe, Tanzania, Zambia, Mozambique, Botswana. So let them speak about the Madeleine. Tam je na prvním místě Angola, ty vole. Fúha, ste zabil. Máš aj súrodencov? Áno, mám mladšieho brata o 2 roky. A ten má taky stejného tátu, jako máš ty? No dúfam. Ak nežijem v nejakom omyle, tak... Poď k nám bližšie. Zůstat Ja tam. dám trošku tieň, tak ja na teba trošku zle vidím. Ja neviem, obávam sa, že to nebude tieň. Co budeš zpívat? Tak vybral som si pesničku z vlastnej tvorby, volá sa Ďakujem ti. Rozumíš, ta vlastná tvorba, když se to jmenuje Ďakujem ti, podle mě to děkuješ Picovi, že se ti krásně postará o frajerku, zatímco tady budeš jako na nás házet očička, může to být velká nevýhoda, jo, protože tu věc nikdo nezná, že jo, když tam nebude super chytlavý refrén, tak vlastně může zapadnout, jako. Ja tomuto detkovi absolútne nerozumiem. Pardon. Ale dítě, ty nebudeš rozumět dlouho ničemu a to nevadí. Tak ako dýcham, tak ako kráčam cestou za múdnym snom. Tak ako prievam, cez kopy lietam, volám za osudom. Tak ako som má, tak ako sa dá, konať aj napriek prekážkam. Stále ťa trápi niečo, na čom mne záleží. Nechaj ma dýchať, nechaj ma ďalej žiť. Ničí všetky moje podivné predstavy. Ďakujem ti, už ma nič nezastaví. Ta nová píseň je Velká kláda, rozumíš? Jasné. A takhle to vypadá, nejinak. Martine, líbí se mi, že píšeš si vlastní písně. V tom se rozhodně můžeš dokonalit. Jsi dobrý týpek, jsi vtipnej, jsi příjemnej, jsi sympatický, jsi pokornej a zároveň jsi jeden z lidí, se kterým já bych chtěl pracovat v dalších kolech X Faktoru. Ďakujem krásne. V každom prípade je v tebe niečo, vidím to, cítim to, takže ja by som ťa tiež rada videla na budúce. Podívej, ty potenciále, jo. Já to nedělám často tady v této soutěži, ale jedinou výjimku bych ti dal, protože mě napadla skladba, nebo skladby, které by ti teda super seděly. Jo. Tak zahlasujem, kolegové. Myslím si, že keď dostaneš správneho kouča, tak môže z teba vzniknúť zaujímavý spevák a entertainer, ako sa hovorí po anglicky, takže áno. Ano. Áno. No tak já ti dám taky áno. Postupuješ. Vôbec som si nebol istý. Nervózny som bol hrozne. Tak tomu sa hovorí postup s odretými ušami.